cesta a vlastne na teba je to, hej? Dobre, toto je zádok, pravda. Čo? Tak to vo vode otočíme. Tak neviem. Ja ľavo, vzadu. No. Jeden, skočte sem k nám a... Dvaja vzadu, jeden vpredu, predpokladám. Nohy do týchto popruhov teda? Obi dve nohy, či jedna ide bom? Obi dve. Tak, môžete dať záber dozadu, ne? Dozadu. Bode zdar? Teraz, hej, silno, všetci proti obci, dobre.